Jiska Oňová. Tada! Troška ďalej. Keď chceš niečo od muža, musíš mu dať najesť. Mm-hmm. My God, oh my God! Ak som vykročila tak ako bruchodnú cici von, I was with my grandchildren in picnic. Starý chren ako ja, v mojom veku, zadíval sa na mňa a hovorí, že come on baby. Deti mi povedali, mama a teba nezavreli. Ja neviem prečo, ale nezavreli. Ochutnajme, nekecajme. Dobrú chuť.